Čo si vyberáš? Partner. Partner. Čo vás prebudí v neskorých večerných hodinách, môže deklarovať, že to je neživý predmet alebo neživá záležitosť. Čo? Partner. Ako ťa budí partner? Zobuď sa, počula si to? Ale sú aj také tie iné prebudenia. Tak. Napríklad, že chrčíš, lebo nožík je v srdci. Pozor, neverníci, pozor. Nebolo by lepšie to príjemné prebudenie? Čo myslíš? Takže nožík v srdci je už veľa? Dnešný deň v podstate nič nie je veľa. Dneska fakt sme boli high, top. A to som si dal len jeden Geriavit ráno. Normálne si dávam 2. No, dobre. Šlape, ne? Šlape, no. Losy pisk. Dajte si nejaké meno nové.